Väčšinou buď si dá trochu šalátu zemiakového, takého dobrého, ale len tak, že trošku na ochutnanie. Alebo si nedáva nikto nič. To je jedno, to záleží, kto ako chce. Tam je to voľné. A na obed si dávame buď šošovicovú polievku, ale opäť, keď niekto chce, tak si dá, keď niekto nechce, tak nedá si nič. A večeru máme tiež o takej okolo 5. A už celkom takú dlhšiu dobu sa mi darí, že klasika, hej, jablčka, ovocie, cesnák, oplatky a také tie rituáliky. A ako predjedlo sa snažím urobiť vždy niečo z lososa, nejakú takú špecialitku. A potom polievku si na večeru už nedávame, lebo tu sme mali na obed. A dávame si potom buď lososa. Minulý rok som ho skúšal vysmážať, teda obalovať, a bolo to chutné. Takže tento rok by som to zopakoval, aj keď áno, ja viem, obalovaný losos beriem, áno, ale chutí mi to, je to dobré. Lebo ja napríklad kapra mám, ale nebaví ma sa vňúrať v ňom, a po skúsenostiach s treskami a s podobnými krávovinami, ktoré keď rozmrazíš, tak sa ti scvrknú o polovicu, a keď ich vysmažíš, tak aj o 3 štvrtiny, tak kupujeme surového lososa, veľký plátok, aj dva, a áno, obalujem ho. A áno, je to delikatesa. A nie, neprestanem s tým. A to si dávajú aj chalani, lebo chalani kapra nemajú radi. Takže to si dávame k zemiakovému šalátu a manželka kapra. Také dobrúdky, no. Tak to, že ja neinklinujem ku, nie ku kresťanstvu, nie je to pravda. Voči kresťanstvu a Bohu a Ježišovi, ako Ježiša, ako osobu si vážim, ako humanistu, ale cirkev ja nemám rád, neuznávam. Takže deťom, tak ako som bol vychovaný, nosil Ježiško. Normálna vec. Opäť, pravím, nemám nič proti Bohu a tak ďalej, ale vadí mi cirkev. Opäť, nie všetci, neglobalizujem, sú medzi nimi ľudia, ktorí to myslia naozaj dobre. Ale ako inštitúcia, tak aby som bol úplne presný, inštitúcia. A určití jednotlivci v nej. Tak, dúfam, že som bol už teraz absolútne presný a uspokojil som všetkých. Zubáča si neskúšal? Zubáča som ešte neulovil. Tento rok som bol 3-krát na rybách, či 4-krát. Uvidíme, budúci rok. Budúci rok sa mi snaď podarí viackrát byť na rybách. Jedzitko? Ježitko. Ježitko.